Vitajte pri novej epizóde GBAS Rádia. Tak ako každý týždeň, aj teraz máme pre vás pripravenú novú zaujímavú tému. Tak neváhajte, nasadte si slúchadlá a prajme vám príjemné počúvanie. Since the beginning of humanity, people traded goods that satisfied both sides. We loved trading. But with settling down and specializing on only one product, we had to trade to survive. But here comes a little problem. Let's say you make t-shirts and I grow corn. You want my corn, but I don't want your t-shirt. Yes, we can find somebody that makes hammers that I want and needs t-shirts that you make, but wouldn't it be much less complicated if the third good was something that everybody wants? The ultimate solution for these problems? Well, let me introduce money, or rather, its history. Teraz si možno predstavíte medené a zlaté mince alebo obdĺžnikové papiere, ktoré dnes reprezentujú peniaze. Ale v minulosti všetko, čo bolo trvanlivé a dosť ťažké na zaobstaranie, mohlo poslúžiť ako peniaz. Jedným z príkladov je dobytok. Bol trvanlivý a nemal ho každý. Tým pádom bol vzácny. Ďalej, alkohol. Keď Európania prišli poprvýkrát do Ameriky, domáci obyvatelia mohli až príliš často vypiť svoju výplatu, ak teda vôbec nejakú dostali. Vo väzniciach boli najčastejším platidlom cigarety. Istý väzeň, ktorý prežil Osvienčim, opísal cigaretovú menu, ktorú v tábore používali takto. Mali sme svoju vlastnú menu, ktorej hodnotu nikto nespochybňoval. Cigarety. Pecen chleba stal 12, 300-gramový kúsok margarínu 30, hodinky 80 až 200, liter alkoholu 400 cigariet. Na ostrove Jab v Mikronézii sa ako peniaze používali vápencové šišky alebo donuty. Ak boli raz na ostrov privezené a niekam položené, už s nimi nikto nepohol. Domorodci si len pamätali, ktorý patril komu. Samozrejme, že sa používali aj drahé kovy. Strieborné a zlaté mince, ako ich poznali aj naši praprastarí rodičia za Rakúsko-Uhorska, pochádzajú z Lídie v západnej Anatólii. Kráľ Aliates začal vydávať mince okolo roku 640 pred našim letopočtom s vyrezanou hodnotou, ktorá označovala, koľko drahého kovu minca obsahovala. Ďalej bola na týchto minciach označená autorita, ktorú mincu vydala a garantovala jej obsah. Každá minca v podstate hovorila: ja, veľký kráľ, bla bla, vám garantujem, že táto minca obsahuje XYZ gramov striebra. The longest used money all around the world were cowrie shells. They were durable, hard to get, and they were beautiful. All this suggested their big value. Just like with alcohol, livestock, or today's money, our brains are programmed or tricked to think that they have big value. We call this commodity money. If we wouldn't know about commodity money, then why would you trade your horse for some cowrie shells, even though they are beautiful? During the history, the trades were usually made between neighbors. You can imagine it like me yelling across the road, "Hey, I have some corn, you want some?" And you yelling back, "For sure, you want some milk?" Ale keď hovoríme o výmennom obchode, musíme si uvedomiť, že prebiehal aj medzi krajinami. Napríklad, ak Peržania predali niečo Grékom, väčšinou to nebolo ťažké prepraviť, ale prepraviť naspäť do Perzie milióny malých mušlí alebo zlatých mincí, to bolo trochu náročnejšie. Len aby ste vedeli, táto situácia by sa asi nikdy nestala, pretože Gréci a Peržania sa nenávideli a mali rozdielne názory vo všetkom, čo vtedy existovalo. Ale stále je to dobrý príklad na uvedomenie si, aké ťažké to asi bolo. K tomuto možno nepodstatnému problému si pripočítajte ďalší, a to o dosť závažnejší. Ľudia. Populácia sa šialene rozrastala a zlata, striebra a mušli jednoducho zrazu nebolo dosť. A čo to vlastne znamená pre národ alebo krajinu, keď zrazu musí vyplatiť veľké množstvo peňazí, ale nie je schopná to docieliť, pretože jej trezory sú prázdne? To je problém, na ktorý musia myslieť hlavy štátu a ich podporovatelia. Ak ste bežný človek v 15. storočí a máte svoje pole, dosť ľahko prežijete, aj keby vaša krajina krachovala. Ak teda kráľ nezvýši dane do astronomických výšok. So to sum up, it was hard. People needed something easy to transport, which would be at the same time valuable for everyone. Here comes the paper. Government number 1 wrote on a piece of paper how much money they owned to government number 2, and government number 2 could pick up their money whenever they wanted and where around. And the government number 1 bought a lot of stuff. So there was a lot of papers that eventually circulated everywhere. But governments 2, 3, and 400 realized
why on earth they would travel to the government number 1 and pick their coins when they can just trade the paper in between each other. Voila, the first paper money is being born in this very moment. But I have to make small note by saying that we are only in China, so paper money wasn't everywhere yet. The tales about China spread quickly into Italy. Italian merchants from Venice, Milano, and Florence started using YOUs. These paper cards had written the sum of money owed and usually a signature of a very famous and very wealthy merchant as a guarantee. Here is where the banks step in. Povedzme, že máme obchodníka Jožka a obchodníka Karola. Jožko doručí tovar Karolovi a Karol mu dá papier, ktorý poznáme ako YOU. Jožko potom ide do banky, ktorá mu peniaze vyplatí a YOU, ktorý banka dostane na výmenu, pošle do ďalšej pobočky banky v meste, odkiaľ pochádza Karol. Banka v Karolovom meste Karola nájde a príde za ním, aby im dal peniaze. V tom lepšom prípade ich Karol bez zaváhania vyplatí a dostane naspäť svoju IOU. V tom horšom prípade Karol peniaze ukradne. A Karol z horšieho prípadu nie je len tak hociaký Karol. Je to Karol I, britský, škótsky a írsky kráľ. V 17. storočí je Británia zakopaná v dlhoch a Karol je pohádaný s parlamentom kvôli katolíkom a protestantom. A tak ho na pár rokov aj rozpustí. Ale keď máte trón a ste chudobní, tak potrebujete dane. A ak nie ste absolutista, čo náš Karol určite nebol, tak potrebujete parlament, aby tie dane vôbec odvádzal. Avšak mužské ego zas a znova zvíťazilo nad chladnou hlavou a Karol sa rozhodol, že on dane ani parlament nepotrebuje. A tak sa zmocnil všetkých peňazí v mincovni, ktoré samozrejme neboli jeho. Vyhlásil to ako nútenú pôžičku. A s takouto pôžičkou pokračoval, keď sa zmocnil všetkého indického korenia, pretože, na to vlastne nemal žiaden dôvod, ale nebojte sa. O 9 rokov neskôr bola jeho vypočítavá hlava oddelená od tela a tak sa nútené pôžičky v Británii skončili. With the horrible king out of the way, we are now left with the friendship between goldsmithers and merchants. Goldsmithers had vaults in which they stored all their money. They offered small place for the merchants' money for a little payment, of course. These vaults later developed into modern banks. People would deposit their money, the goldsmiths would basically give the depositor a receipt, which they could turn back into claiming their money. But soon, this goldsmith made a switch. They changed from making out receipts which could only be redeemed by the person who originally made the deposit to also offering receipts that could be redeemed by whomever held them. This allowed people to start using their receipts as currency. So people thought, why not just put all of our money into the bank and pay for everything with the paper receipts? With some prices being lower and some higher, you could come to the bank with 20 euros, which, don't forget, did not exist at the time, it's just an example, and ask for 2 10-euro receipts so you could buy 2 items instead of 1. And now, you officially own the first banknote. What is interesting though, these banknotes were never returned back to the bank, which meant that the bankers could basically do whatever they wanted with the actual money that the banknote represented. So, if the whole population of a town does not turn in their receipts at the same time, the bank could lend more money than it actually had. We call this fractional reserve banking and it still works up to date. But you can wonder, what if all the people actually try to get their money from the bank at the same time while the bank is unable to pay them all? Well, the bank would probably collapse and all of the people that had money in the bank would lose it. So they didn't do it and don't do it now. And you shouldn't either. Ale s tlačením bankoviek prišiel menší problém. Každá banka si totižto tlačila svoje peniaze. Takže ak by Košičania išli na nákupy do Bratislavy, košickými bankovkami by buď nezaplatili vôbec, alebo by bratislavskí obchodníci prijali len ich polovičnú hodnotu. Riešením boli centrálne banky. Tie začali tlačiť peniaze, ktoré boli podľa zákona akceptované všade v danej krajine. A tieto zákony sa ďalej rozvíjali tak, aby všetky ostatné banky prestali tlačiť tie svoje bankovky. Tento zákon bol v Británii prijatý do platnosti až po prvej svetovej vojne, v USA až v 30. rokoch a v Škótsku si niektoré banky doteraz tlačia svoje vlastné bankovky. Takže ak sa pozrieme na históriu ako celok, papierové peniaze, ako ich poznáme dnes, sú v podstate len deti. Netreba sa čudovať, že to celé ešte nemáme úplne prekuknuté, keď sú tu len okolo stovky rokov. Aj keď boli centrálne banky a tlačenie peňazí kontrolované štátom, ešte stále hrozila inflácia. Podľa neznámeho zdroja
Wikipédia. Inflácia označuje v národnom hospodárstve všeobecný nárast cien ekonomických statkov, čo má za následok zníženie kúpnej sily peňazí. A teraz po lopate. Ak krajina potrebovala peniaze pre armádu, jednoducho ich vytlačila viac. Čo ale znamenalo, že každý papier mal menšiu a menšiu hodnotu. Týmto štýlom by ste museli ísť s encyklopédiou bankoviek, len aby ste si kúpili bochník chleba. Ďalším problémom bol obchod medzi krajinami a dokonca kontinentmi. Nefungoval žiaden systém, ktorý by hovoril, že $1 je 10 kenských šilingov. Čo vôbec nie je pravda ani teraz. $1 je 113 kenských šilingov. Ak by sa jednalo o zlaté a medené mince, jednoducho by sa odvážili hodnoty na váhe a bolo by to vyriešené. Ale dolárový papier a šilingový papier vážia rovnako. Takže čo ideme robiť? This can be solved by the beloved gold standard. It is a system, or rather was the system that represented the value of paper money. So in the USA, the gold standard said that $1 was worth, let's say, 1 gram of gold. And in Kenya, the gold standard said that 10 shillings were worth 1 gram of gold. So now Kenya and the USA could trade paper money much more easier. But this system collapsed during the First World War. Hyperinflation swept through Europe, especially Germany. But people thought that everything would go back to normal. I mean, how much value would the paper money have if the gold standard didn't exist? It had to go back to normal. Or no? Well, it didn't really have the time to come back, because the most expensive war in the history of Homo sapiens began, the World War II. All countries were deep in debt, with the USA being the expert in export and being rich. After the war, Britain owed money to the USA, which they couldn't exactly pay back until France paid off their debts towards Britain, which they couldn't do unless they made Germans pay for everything. It was a vicious cycle. But with the USA having everybody's money, since they exported everything everywhere during the two wars, it was still on the gold standard. As for the solution, all other currencies were pegged to the American dollar. So the dollar is redeemable in gold and all other currencies are redeemable in the US dollars. That is how the USA dollar had become the reserve currency for the whole world. This system, called the Bretton Woods system, did not really work out in the long run. It was abandoned in 1973. Zmena nastala, keď sa francúzsky politik Charles de Gaulle rozhodol, že vyplaví kopec papierových peňazí do Ameriky, aby dostal naspäť zlato. A všetci ostatní Európania si z neho zobrali príklad. Pripočítajte si vojny vo Vietname, Koreji a nám blízku studenú vojnu a bum. Americké zlato je všade, len nie v Amerike. Čoskoro na to sa prezident Nixon rozhodol zrušiť zlatý štandard aj pre americký dolár. We must protect the position of the American dollar as a pillar of monetary stability around the world. The strength of a nation's currency is based on the strength of that nation's economy. And the American economy is by far the strongest in the world. Accordingly, I have directed Secretary Connally to suspend temporarily the convertibility of the dollar into gold or other reserve assets, except in amounts and conditions determined to be in the interest of monetary stability and in the best interest of the United States. The United States has always been and will continue to be a forward-looking and trustworthy trading partner. In full cooperation with the International Monetary Fund and those who trade with us, we will press for the necessary reforms to set up an urgently needed new international monetary system. Aj keď dolár zostal azda najviac používanejšou menou na svete, nie je krytý ničím iným než sľubom v úsmeve americkej vlády, ktorý prijal celý svet. A tak sme pred 50 rokmi konečne začali brať peniaze ako myšlienku, nie ako vec, ktorú môžeme chytiť. Akceptovali sme peniaze ako médium, cez ktoré sa veci vymieňajú, a nie ako vec, za ktorú sa vymieňajú. Dnes sú už pre nás peniaze len čísla na presvetlených obrazovkách modernej doby. V roku 2006 vyše 90% všetkých peňazí existovala iba na počítačových serveroch. Ale nebolo to tak vždy. Peniaze sú ten najuniverzálnejší a najefektívnejší systém vzájomnej dôvery, aký kedy vznikol. Nútia nás veriť v to, že iní ľudia v niečo veria.
Myslitelia, filozofi a proroci ich často nazvali koreňom všetkého zla. Na druhej strane sú peniaze vrcholom ľudskej tolerancie. Vďaka nim dokážu efektívne spolupracovať aj ľudia, ktorí sa nepoznajú a navzájom si neveria. Ale keďže veria minci v ruke toho druhého, všetko pôjde hladko. Až do času, kedy sa svet stane jedným veľkým a bezcitným trhoviskom. Ak už ním nie je. Pre GBAS Radio vyrobila Sara Holosová. Ďakujeme za vypočutie. Ak sa vám epizóda páčila, Neváhajte nám napísať na náš Instagram GBAS Radio alebo zanechať 5-hviezdičkové hodnotenie. Dúfame, že si nás naladíte aj na budúce. Tento podcast bol vytvorený v jedinečnej spolupráci Súčany Alumni a týmu GBAS Radio. Založené v roku 2020 Jakubom Abrahamom.